Ľudia, ďalší diel Outlastu, nejdeme strácať časť, prešli sme hnusným dážďom v poslednej epizóde, bojím sa, zase je večer, nebudem vám to ani opakovať, cítime sa blíži koniec hry, cítime sa to fakt blíži, lebo už ten Father Martin, ten otec Martin, kňaz nám už hovoril, že koniec sa blíži, sme blízko, takže neostáva nám nič iné, len ísť na to. Pokračujeme, sme vnútri budovy. Presne tak, tuto sme skončili. A počujete, že stále prší. No jasné, dobre. Musíme si... Dobre. Nezabudol som, jak sa to ovláda. Oh god, ľudia, oh god. Sme späť na tomto mieste. Niekto mi hovoril, že sa mám kúkať na stoličky a stoly, že vraj tam sú baterky bývajú. Takže budem vás počúvať a budem sa tam snažiť pozerať. OK. Tieto dvere inak vždycky nejdú otvoriť. Tieto klasické železné nikdy nejdú otvoriť. Tu čo sa stalo? Klasicky, ani tieto nejdú. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, this way, revelation is at hand. Dostal sa na vrchné poschodie za otcom Martinom. Dobre. Inak zaspomenul nejakého Wallridera. Wallrider bol nejaký projekt, ktorý im nevyšiel. A vôbec nechápem, že o čo ide nejaký Wallrider. O čo tam ide. Zatiaľ jediného, koho som stretol, je... Paterka! Let's go! Jediný, koho som stretol, bol doktor Hnusacký, ktorý už zomrel a stretli sme taktiež tohto otca Martina a taktiež sme stretli... Tady sa neviem dostať niekde? Neviem. A taktiež Zlobra, ktorý nám dáva zabrať v posledných epizódach. Jak to tam blízka vonku. Ľudia. Prosím, nech to není moc strašidelné. Prosím. To kto tam zase je, tý kokos? To kto tu buchol do týchto dverí? Mám to otvoriť? OK. Tu stal týpek, kde je teraz, ty kokos, kde? Kam si sa, kámo? Dobre, poďme rýchlo prejsť cez toto. Tam sa niekto prechádza. A dochádza mi baterka. Toto vôbec nie je sranda, ľudia, tu nič není vidieť, tu je taká tma. Neviem, či sa mám schovávať, alebo nie. Niečo sme si zapísali, ja chcem si pozrieť, čo sme si zapísali. Nepíte tú vodu. Aha, to je tá rieka, čo sme videli v predposlednom dieli, keď som končil. Strašne veľa krvi vo vode, až to cítim. Ako keď si dáte mincu do úst, keď ste boli dieťa, cítite také železo. Počujem zvuky. Ako keby ma niečo sfrbelo. A teraz o tomto. Zvuk v pračke. A znie to ako Wallrider, keď sa zjavil. Ty kokos, to nejaké... To sú nejaké vidiny potom ten Wallrider, alebo ja neviem, nejaký duch. OK. Prebijeme. Toto je crazy, ľudia. Uložilo sa to.
Uložilo sa to a... OK, tuto nič. Žiadna šachta, nič. Ideme ďalej, postupujeme ďalej. Nejaký výťah. To sme ako keby nejakej storage, nejaká úschovňa, práčovňa. Hej, sme asi v práčovni, dáva to zmysel. Pozerám sa na stoly, žiadna baterka tu není. Ale aj tak ďakujem za rady pod videom. Tuto nikto, tuto nikto. Prečo začala hudba? Prečo začala hudba? Prečo začala hudba? Prečo začala hudba? Ľudia, som tak dosratý. Čo mám teraz robiť? Povedzte mi, čo mám teraz robiť. Mám to prečkať? Dať si trošku na čas? Lebo nechcem zomreť. Poďme von teda. Vrátim sa. Čo taký s týmto smerom doľava? Čo ty, bráško? Toto kde sme? Tu sa svieti. Aha, mám ísť hore vlastne, no. To dáva zmysel. A ja viem, kde sme. Či neviem, kde sme? Ľudia, ani nechcem ísť dolu. Prečo by som mal vôbec ísť dolu? Ja tam ani nejdem. To vôbec. Ideme hore. Proste ideme hore. Jak nám hovoril Martin. Aha. Keby sa dalo ísť hore. Skúsim skočiť? Oh my god. Skúsim to ešte raz. Dajme tomu ešte jeden pokus. Nice. Very nice. Dal som to. Dobre. Pri tomto tu musím strašne veľa používať to nočné videnie. V tejto epizóde není vôbec svetlo tu. Martin, vidím ťa, bráško. Aha, naňho. Kam pôjde? On si tu kráče, keby tu bol nejaký domovník, ty kokos. Jak nejaký domovník, fakt. Ale dobre, aspoň jediné viem, čoho sa fakt môžem báť tuto, je zlobor. Nikto iný nás už nemôže prekvapiť, ľudia. Všetkých sme už odstránili. Všetkých ostatných sme sa zbavili. Dochádza mi baterka zás. Tretia už. Už iba 2 budem mať. Ó, kľúč. Jak ho mám zobrať? Ó, ja musím niečo zapať zase. Nejaké 3 veci. To si robí srandu. Baterka. A ty čo tu robíš, bráško? Ty už ma nevystrašíš. Ty si úplne, že vykostený na kosť. Vyhľadovený úplne. Dobre, tu sú dvere, tu je čo? Asi musím ísť aj sem, ľudia. Aj keď nerád, ale musím. Aby som naštartoval nejaké 3 veci. Tu ten Martin robil nejaké rituály. Oh my god. Čo je tuto? Drive in the nails. Jazdí v nechtoch. To čo znamená? To ani neviem, čo som zobral. To bola baterka? Alebo to bola tá jedna vec z tých 3?
Zdrhaj. Dobre, utekáme. Odtiaľ to máme všetko, si myslím. Je na čase ísť teraz sem. Áno. Teraz kam? Dobre, poďme sem. Fú, ľudia. Ty sa neprebuď, prosím. Ideme doľava? Doľava. Ale budeme musieť ísť aj doprava. Na 100%. Zdrhaj. Každému, čo to zoberieme, tak nás útočí. Dobre. Teraz kam? Baterka. Very nice. Poďme ďalej. Zavrime. To neviem, či robím dobre, ľudia. To neviem, či som urobil dobre, lebo... Čak sa aj odtiaľ to musíme dostať nejako. A teraz sme sa zaterasili. Tento sa prebudí, keď to zoberiem? Jak sa odtiaľ to dostaneme? Baterka, to si robí srandu, nice. Very nice. Mal som prebiť a zobrať ju, kurník. Ale dobre, aspoň máme čas teraz. Dobre, zoberieme toto. Ja to musím otvoriť. Podľa mňa. Tento sa teraz prebudí, ne? Neprebudil sa. Kde sa odtiaľ to dostane? Asi týmito dverami iba. OK, let's go. Bude tu stať ten Dilino? Nestojí tu nikto. Oh shit, je tu. Bratku, čo mi dáš za tvoju matku? Dobre, schovajme sa sem. A dúfam, že prejde okolo nás. Inak zobrali sme všetky 3 veci. Neviem, ako sa dostaneme k tomu kľúču, keď sú tam mriežky. Ale možno tie mriežky otvoríme presne týmito 3 nejakými baterkami, alebo čo to je, vôbec neviem, ľudia. Inak nebojím sa tohto s palicou vôbec. Oni oproti tým druhým sú, že úplne lahučké stvorenia pre mňa. Oh shit. To si nečakal, čo? Že zavrem. Dobre, uvidíme, čo urobí. Ale zase viem, že ma môže zabiť rýchlo, takže musím pred ním utiecť. To nie je, že iba ho obídem. Ale nie je až taký strašidelný, jak ten doktor a ten zlobor. To bolo fakt, že peklo. Dobre, poďme von. Kde si, bráško? On sa bude furt pohybovať tejto onej jednej? To si robí srandu zo mňa. Musíme ho nalakať inde potom teda. Keď on má potrebu byť stále tuto. Však som ich zobral, aha, dobre. Let's go, ľudia. To čo sa stalo teraz? Čo sa teraz stalo? Oh my god. Vôbec netuším, čo sa teraz stalo. Alebo že čo mám vlastne robiť, že či mám ísť naspäť? Skúsim ísť naspäť.
Ale vôbec som si není istý. Dobre, tu máme čo? Aha, tu bol ten týpek, áno. Áno, sem sme išli, OK. A môžeme ísť kam? Výťahom? Ne. Toto? Needs a key, však máme nejaký key. Ale asi nemáme ten správny key, potrebujeme iný. Oh my god, ľudia. Myslíš, že sa musím vrátiť naspäť, alebo jak to je? Točíme už 17 minút, to je crazy. Neviem, či tu ešte mám niečo robiť, keď už som odtiaľto všetky kľúče zobral, popravde. Tu už pre mňa není čo robiť. Čo urobiť? Ty kokos. Vždy vybiehne na mňa ten týpek. Podľa mňa tu sme skončili, ľudia. Musím ísť dolu, bohužiaľ. Lebo to som nepreskúmal, že vôbec. Fúha. No. Musíme ísť dolu, bohužiaľ. Nechce sa mi vôbec ísť. Zobrali sme vôbec ten kľúč, alebo nie? Ja som tak zmetený teraz. Ideme sa tam ešte raz pozrieť. Posledný krát. No neviem, že... Oh shit. Ja som tu. Dobre, tuto nič. Tuto sme skončili. Dobre. Musíme ísť asi dolu, ľudia. Musíme ísť dolu, preto tento diel ukončím a začneme ho odtiaľto, jak ideme dolu. A bolo tam strašne veľa možností, čo robiť, takže ideme to vypatrať, že čo sa tam dá urobiť a týmito dverami potom musíme prejsť. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli, ľudia. Let's go!